Nechodil som na filmovú školu, pretože som to nepotreboval. Čo je to réžia, zistíte až potom, čo sa začne stmievať a vy máte ešte stihnúť natočiť 3 scény. To je citát režiséra Davida Finchera, ktorý predstavuje film Gone Girl, alebo ak chcete, Zmiznutá. As you all know, my wife, Amy Elliott Dunn. Snímok je natočený podľa motívu rovnomenného bestselleru americkej spisovateľky a televíznej kritičky Gillian Flynnovej a rozpráva dramatický príbeh, v ktorom odhaľuje tajomstvo v srdci moderného manželstva. A všetko sa zdalo byť v pohode až do chvíle, keď sa jedného pekného dňa, presnejšie na 5. výročie svadby, pani manželka Rosamund Pikeová v roli Amy Dunnovej nestratí. A tým sa nemyslí, že si len niekde povyrazila, ale že je skrátka odrazu nezvestná. Jasné, že podobnú udalosť by si prialo mnoho mužov, ale určite nie v situácii, do ktorej sa dostal jej druhník. No a nevinné alibi sladkého manžela sa začali rúcať potom, čo sa pod tlakom polície našla séria dôkazov, za čo bol obvinený z vraždy. V roli Nika sa teda predstavil dnes megastar Ben Affleck. Megastar. No, nie vždy tomu tak bolo. Kým si Affleck nevybudoval status skvelého herca, bol dlho braný len ako druhé husla Matta Damona. Oni to vlastne spolu ťahali takmer od začiatku a nahor ho vystrelil teraz už kultový film Omámený a zmetený z roku 1993. Neskôr prišla s Damonom spolupráca na scenári k filmu Dobrý Will Hunting, až bol z toho Oscar a až na to sa Ben stáva slávnym. Potom sa už vrece s ponukami na filmy roztrhlo a rolami v Armagedone, Pearl Harbor či Výplate si vybojoval nálepku filmovej ikony. Affleck však nezostal len pri hraní. Herci, ktorí režirujú, a niekedy aj opačne, to nie je žiadna novinka. Vo filmárskej branži je také porekadlo, že najlepší herec je režisér, akurát že nevie hrať. Výnimka však vždy potvrdzuje pravidlo, ako aj v prípade Affleckovho filmu Argo, v ktorom hral a natočil ho tak dobre, že za neho získal Oscara za najlepší film roku 2012. Tento fakt Bena vystrelil aj na vrchol režisérskej elity. Nuž, čo viac si priať. Nezvestnú pani Amy Dunnovú stvárnila britská herečka Rosamund Pike, ktorú ste okrem mnohých iných mohli vidieť napríklad v adaptácii počítačovej hry Doom či fantasy filme s témou gréckych bájí Hnev titánov. Film Gone Girl, ktorý vám predstavujeme, však nerežíroval Affleck, ale už spomínaný David Fincher, ktorý je tiež známy vášňou k hudobným videoklipom. Do jeho portfólia patrí Rolling Stones, Aerosmith, ale najmä Madonna, ktorý natočil dovedna 6 videoklipov. Ale to bolo len v začiatkoch. Fincher má vďaka svojmu umeleckému idealizmu a výnimočnému estetickému prístupu na konte niekoľko diel, mimo iného aj Votrelca trojku, Fight Club, fenomenálny film 7 či Oscarovú sociálnu sieť. Film je teda docela príjemnou výzvou v momentálnom ošiali efektmi nabitými thrillermi, no a ak máte teda radi dramaticky zamotaný príbeh s kriminálnou zápletkou a samozrejme Bena Afflecka, neváhajte a doprajte si Oscarom nominovaný film Gone Girl. How was your marriage, Nick? Are you asking me if I killed my wife? Man of my dreams.